Katka, začínaš. Volám sa Katarína Nevedialová. Okrem iného europoslankyňa za rok 2010. A ty? Ja som Jan Hrubý. Okrem iného tiež náš kandidát, ktorý posilní rady mladých v Európskom parlamente. Katka, myslíš si, že ľudia v Bruseli vedia, čo najviac trápi mladých ľudí na Slovensku? Určite áno, každý mladý človek chce sa uplatniť v živote, chce mať dobrú prácu, dobré vzdelanie a ešte chce, aby ho aj tá práca bavila. Fajn, ale vieš, aká je realita? Viem, aká je bohužiaľ realita. V Európskej únii máme 5,5 milióna nezamestnaných mladých ľudí a v niektorých krajinách táto populácia tvorí až polovicu všetkých mladých ľudí, ktorých tam majú. A práve preto sme ako sociálni demokrati v Európskej únii vymysleli program Garancie pre mladých. OK, fajn, ale je to ďalší nejaký projekt, ďalší nejaký program. Nie je to celkom pravda, pretože je to program, ktorý už funguje, vyčlenili sme na ne peniaze a v krajinách ako je napríklad Rakúsko práve takýmto spôsobom mladí získavajú prácu a ďalšie skúsenosti. Zaujímavé, ale kto to všetko zaplatí? Zaplatíme to my, zaplatí to Európska komisia, vyčlenili sme 6 miliárd eur, ktoré takto pomôžu mladým ľuďom aj na Slovensku. Takto by mala Európska únia fungovať. Vidíš, konkrétny projekt pre konkrétnych ľudí. Sme kandidáti na poslancov do Európskeho parlamentu za stranu Smer sociálna demokracia. Práve Smer najviac presadil pre mladých ľudí na Slovensku. Kandidujeme preto, aby Európska únia pomáhala viac mladým ľuďom. Preto choďte voliť a voľte nás, budeme za vami stáť.